Quindi? Taglia quel tamburo. Sa tu teda spoločne práve tento deň zišli, aby sme otvorili slávnostne nový školský rok 2017-2018. Dovolte mi preto, aby som vás tu všetkých veľmi srdečne privítala, vás, milí žiaci, vás, milí kolegovia, vás, milí rodičia a samozrejme aj vedenie nášho mesta a našej školy. Dovolte mi teda privítať medzi nami pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. Za našu školu vítam samozrejme naša pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. Pani zástupkyňu pre druhý stupeň, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. A samozrejme medzi nami vítam aj hlavu našej školy, pani riaditeľku, pani magisterku Gabrielu Bednárovú. Vážení hostia, vážení pedagógovia, rodičia a milí žiaci, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na slávnostnom otvorení školského roku 2017-2018. Dnes cestou do práce som si uvedomila, že leto, to práve leto plné horúcich dní, oddychu pri vode, cestovania, sladkého času bez povinností sa končí. Príjemný ranný chlad mi nenápadne, ale jednoznačne oznámil, že prichádza jeseň. Srdečne medzi nami vítam najmä našich nových žiakov, a to prípravného a prvého ročníka, ktorým by som chcela zaželať veľa šťastia a úspechov v prvom roku ich povinnej školskej dochádzky. Tento školský rok bude dôležitým medzníkom svojho milí žiaci, verím, že ste počas leta cestovali, videli všetky kraje, navštívili svojich príbuzných, a dúfam, že máte znova si to učenia. Len okolo nás sa rýchlo mení, očakávalo by samostatný, schopný postarať sa o samých seba, vedieť sa rýchlo zorientovať, vedieť to už vedomosť, prípadne rýchlo vyskakovať. Samozrejmosťou je, či skôr nevyhnutnosť ovládať cudzie jazyky. Mne sa vám otvára priestor na to, aby ste si mohli lepšie uvedomiť to pozitívne, čo za sebou nový školský rok prináša. Možnosť pokročiť vo svojich vedomostiach a skúsenostiach o krok ďalej a tak opätovne rozšíriť obzory svojho poznania sveta, v ktorom spoločne žijeme. Prajem vám, aby mal váš dom pevné základy, aby ste sa mňa cítili vždy príjemne. Vážení učitelia, vy ste architektmi tohto domu, domu vedomostí, ktoré žiaci v škole získavajú. Ako povedal vynikajúci ruský spisovateľ Anton Pavlovič Čechov, je potrebné snažiť sa, aby dnes každý vedel a poznal viac, ako vedel a poznal jeho otec. Učiteľ v modernej škole nie je niekto, kto neustále prikazuje, zakazuje či trestá. Učiteľ sa mení na partnera, sprievodcu, ktorý vedie žiaka a odhaluje mu možnosti, akým smerom sa môže vydať. Škola zároveň nemôže zabúdať ani na to, že okrem podpory a rozvoja vedomostnej stránky svojich žiakov je zodpovedná aj za vštepovanie určitých morálno-bojových vlastností. Ďakujem veľmi pekne pani riaditeľke, no a poprosím samozrejme aj pani viceprimátorku pár slov. Nenazdali, ja sme svoje poprázdnené a nedávno sme sa vlastne rozlúčili deviatakmi a opäť sme tu na prahu nového školského roka. Dovolte mi v mene svojom, v mene vedenia mesta vás všetkých srdečne privítať, zvlášť pozdraviť našich prváčikov a žiakov pri prípravnom ročníku. Verím, že sa im bude v našej škole páčiť, že budú s chuťou chodiť do práce aj pani učiteľky, aj deti do školy. A chcem ešte popriať pánom učiteľom, pán učiteľkám, pevné nervy, trpezlivosť, lebo toto povolanie to vyžaduje a nech sa nám všetkým spoločne darí.
Ďakujem veľmi pekne, pani vysokoškolská. No a oficiálne si máme šťastný za sebou, teda prvý krok dnes sme urobili, šťastne sme vykročili, no a v tejto chvíli nám zostáva povedať si len pár organizačných vecí, aby ste vedeli, čo a ako bude ďalej. Takže po skončení tohto slávnostného zhromaždenia môžete ísť domov dospávať. Tí, ktorí idú do prípravného ročníka, naši prváčikovia a piatačikovia, pôjdu na pár minút so svojimi panučiteľkami triednymi do tried, kde dostanú základné pokyny. No a všetci ostatní, zajtra 7.25 vás čakáme tu na druhom stupni, samozrejme v šatniach, na prvom stupni, takisto panučiteľky vás. Kto sa ešte neprihlásil na overenie, sa páči, môžete sa urobiť, takisto prihlásiť, ktorý odkladajúci overenie tam bude. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Teším sa na vás zajtra, no a kto má chuť, môže si spolu s nami zastávať mýtovku tohto leta. Nie hej sokoly, ale to, čo je prerobené, vytvorené, ale hej do školy, mi sa páči. Ďakujem, teším sa zajtra, dovidenia. Môžete povedať, čo máte tam vypísané na matematiku, budete mať pracovný zošit slovenský, alebo budete mať pracovný zošit napríklad na diktáty 540 alebo 520. Takže máte tu celý ten zoznam komplet spísaný. Môžete si to začať pomaličky zháňať, do piatku máte čas od naozaj. Ak nie, tak stačí potom aj v priebehu toho budúceho týždňa, alebo povedzte, že na tom prvom rodičovskom stačí, aby si to oni ani nechceli po vás posílať. Dobre? Tak môžu potom vyplatiť. Ale bola by som rada, keby ste sa mi vy predstavili. Dobre, takže mi poviete meno, priezvisko, ja, lebo aj vy nie ste z jednej triedy, viem, že ste spojení, ale vy si asi väčšinou mená poznáte. Takže môžeš. A ešte, aby tu nebolo ani útorok, streda, piatok, 5, o 4 na 1 môžete začať. Ešte obedy, to má mala asi rodičia, šak väčšinou. Dvere tejto školy a boli hrdí na to, že sú žiakmi práve tejto školy. Aby školský rok bol plný zaujímavých projektov, súťaží, hier, aby sme zažívali školu hrou, tešili sa zo spoločenských športových podujatí. Aby naša škola tak, ako doteraz, fungovala ako úspešná výchovno-vzdelávacia inštitúcia, ale zároveň mala svoju dušu. Som poprosila teraz pána starostu Rema, aby aj on povedal pár slov. Vážení žiaci a predovšetkým vážení rodičia, starí rodičia a naši známi. 2 mesiace uplynuli ako voda. Verím, že deti si všetci oddychli, takisto aj naše pani učiteľky. To, čo som ich poprial, pevné nervy, hlavne, aby si vlastne zorganizovali. Ale 2 mesiace neboli len odpočinkom, ale boli aj vlastne prácou na tejto škole, kde sa vymieňala komplet strecha, takisto sa zateplovalo. Vlastne má dosť veľký prínos a takisto pánovi školníkovi, ktorý mal strašne veľa roboty s tým, nakoľko na tých všetkých povaliach bolo strašne veľa po tie desiatky rokov rôznych vecí a takisto aktivačným pracovníkom, ktorí toto realizovali. Zišli ste sa tu v takom počte, ako už dávno nie, čo ma veľmi teší a za to by som sa chcel poďakovať aj rodičom, ktorí dali dôveru tejto škole, ktorá má veľmi dobré výsledky, nielen na stredných školách, ale aj v živote uplatnení ďalej. Pevnú ruku pri písaní nových písmenok, veľa skúseností so školou, pani učiteľke pevné nervy a vám, rodičia, pri písaní prvých písmenok tiež pevné nervy a aby ste tú ručku, ktorá vlastne bude viesť tieto nové písmenka, viedli tak, aby boli úspešní a darilo sa im. A veľa zdravia, šťastia, pohody a rodičom tiež prajem, aby ich žiaci nosili len a len dobré známky, aby im robili radosť, čo robia vždy, si myslím.
Tak ako pani riaditeľka povedala, vo funkcii zástupkyne školy nám končí pani Zimanová. Slová, ktoré vyriekla pani riaditeľka, sú pravdivé a odzrkadľujú vlastne celú prácu. Hlavne, veľa zdravia, rodinnej pohody a ešte veľa pevných nervov. Ďakujem pekne. Ja len chcem teraz upozorniť, že do triedy idú len žiaci prvého ročníka, naši malí prváci, môžu aj spolu s rodičmi, s pani učiteľkou triednou. Ostatní žiaci dostanú inštrukcie a pokyny tu od pani učiteľiek triednych. Kto sa chce prihlásiť do školského klubu, tak sa prihlásia u pani vychovateľky Boháčovej. To je všetko, naše strany považujú tento školský rok za otvorený a prajem všetkým ešte raz, aby ste vykročili do toho zajtrajšieho dňa úspešne a pravou nohou všetci. Ďakujem. Srdečne vás vítam, ani neviete, ako sa teším, že vás je toľko, to, že vás konečne vidím. Už si na vás vôbec nepamätám po tom zápise ťažko. Budem s vami každý Boží deň, to by musela byť strašná choroba, aby som neprišla. A do tejto triedy pred vami chodili iné detičky. Bolo ich rovnako veľa ako vás, bolo ich asi 20 na začiatku, tak podobne. A títo štvrtáci opustili túto triedu a povedali, že vám nechávajú túto triedu. Tak ho budeme chvíľku počúvať, bude to trošku aj smiešné, bude to zvieratka zoo. A o jednom dieťatku, ktoré nevedelo, ako sa mám zoo správať. Tak poď, Kupo, pôjdem za reci. Krista Bendová, trubačská rozprávka. Tram-ta-dá, tu je veľká záhrada. A všetci vám to dosvedčia, čo prišli do nej dneska. Že vôbec nie je človečia, ba naopak, je zverská. Tram-ta-dá, zoologická záhrada. Keď má hnev, na chvoste zježí kicku a plaší jeho hrozný rev, záhradu zoologickú. Tram-ta-dá, to nie je žiadna záhrada. Je to predsa každý z nás, kto hrdlo má, ten má aj hlas. Ináč to šelma nevie, tá aj čepka rev. Tram-ta-dá, to... A poznajú to všetci časom, že každý vraví svojim hlasom. To decko totiž, verte tomu, vzalo si hrubú trúbu z domu. Kričala, pomôcť, páni dámy, už mám 4 tigre za petami. A to iba trúbka trúbila, prababičku strašne strašila. Zatrúbilo decko druhý raz, jeden detko celkom stratil hlas. Nenašiel ho ani doma v chyži, tak sa zľakol, že sa pár dál blíži. A to iba trúbka trúbila. Od tej chvíle vermi, sa zrehu v zoo len šelmi. Vstávaj, Kuko, vstávaj, hore. Vás ale je veľa. Kto ste? Ste už tí moji prváci? Toto je Kuko a bude vás spolu so mnou učiť čítať a písať. To je taký pomocník šlavikára. Minulý rok to bol Hub, za tie 4 roky predtým. Čau, podaj mi aspoň hlavku. Hups, ty si nepomýlil dvere? Môj bratranec zo šlavikárova. Ale nie, nepomýlil. Prišiel som si splniť moju povinnosť. Odovzdať zlaté písmenko. Hlava deravá, ja som zabudol na zlaté písmenko, ako sa mi to mohlo stať. Deti,
toto zlaté písmenko. Niektorí už viete, aké je to písmenko. Aké to písmenko? Vidím, že to budem zítať a písať. Myslíte, že to dokážeme? Ďakujem teda, hups. Ďakujem ti veľmi pekne. Dúfam, že budem dobrý učiteľ s pani učiteľkou. Takže, decka, prajem vám veľa úspechov, zážitkov a kamarátov. Hups, nebuď smutný, aj my ti prajeme veľa veselých zážitkov na tom druhom stupni a pozdrav piatakov. Ahoj. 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 S našim tiež bývalým žiačikom tejto triedy. Požiadame si to trvá deň 2. Máte správia, ktoré na poštanie, to aj znamená vám, alebo ľudia na to vám. Budeme mať pri sebe, ak bude nejaká akcia, tak ich zložíte a jedná so sebou. Možno to vás chcem poprosiť na rodičovské, ktoré bude o tej tretej. Keby ste mi takisto priniesli aj kartičky poistencov vašich detí. Bude mi tam odložené meno, slove, zozname detí, meno a vy máte svoje originálne doma. Ja budem mať pri sebe, keby sa čokoľvek stalo, môžem to. Kto chce ísť dieťa zahlásiť na obedy, tak môže ísť po skončení do školských jedálnic a tam potom všetky instrukcie podáš. Môžete si odložiť do tej skrinky veci, podobne ako je tu. Môžete sa dohodnúť a my si sebou rodičia vychádzate, aby to nemuseli vešať na chodbu a aby sa im to nepostrácalo. Takže to len nastavení, porozprávajte sa s ňou. Takže asi telefónne číslo do riaditeľne a takisto mail a webová adresa našej školy, aby si to mali, nechcela si to lepiť do slovníku v prípade straty, vy už skôr dodáte do peňaženky a kedy. Do družiny. Do družiny, vám za chvíľočku priestor pani vychovávateľke, takže ak chcete ešte niečo iné, všetko jasné a my si môžeme niektoré veci vyúčtovať. Takže ak nie je nič z vašej strany, ja vám veľmi pekne ďakujem. Ak nebudú chodiť do družiny, tak tým pádom musíte ich potom samostatne odvoziť. Takže ja lepšie už potom dieťa zabezpečím rovno do družiny. A nejaké základné informácie. Vy máte v tom výhodu, že družňarská trieda je práve tu. Takže deti, ktoré sem ráno prídu, už tu rovno aj ostanú. Môžu si už nachystať veci, nemusíme to vzťahovať hore do úcii.